Keďže sa poznáme a viem, že ste vy všetci tu na týchto informačkách dôveryhodní ľudia 7.8.2023. Keďže som zbadal tu z odboru kontroly, chvála Bohu, ak povedia, že neprídu, to znamená, že zajtra dám podnet a vlastne na všetky inštitúcie, aj také, čo sa ich to netýka, a oni to budú súradné povinnosti musieť odoslať tam, kde to patrí, a budú to všetci čítať, ako sa tu chovajú. Keďže som sa teraz zdržal možno aj pol hodinu na podateľni, čo som pánovi prezidentovi dával 14 dopisov, tak samozrejme som zbadal po ceste tu, keď som išiel naspäť z odboru kontroly 16.6., keď tu bol, a tento akurátne, čo tu bol, čo bude na kamerách, tak vlastne tu hovoril s verejnosťou. Vy ste tu nebola, ja som tu bol, tak to viem. Tento pán, čo teraz tu išiel dovnútra, keď ma zbadal. Takže vás chcem poprosiť, že čo vám povedali za pol hodinu, keď som tu pol hodinu vlastne bol na tej podateľni, že neprídu, nie? No však volala som ja na ten sekretariát a tá pani mi povedala, že išli na obed, a však teraz ak ste ich videli. Áno, ale v pohode, jasne, ale ja potrebujem vedieť, aby som sa sám nezdržoval. Na to povedia od veci, vlastne, že neprídu, tým pádom ma nebudú zdržovať a ja môžem napísať oznámenie o protiprávnom konaní zajtra na nich. Lebo ste odkázali, pani, vždy, že keď chcete spísať sťažnosť... Pozor, aby sme sa bavili vlastne o pravde. Ja nechcem spísať sťažnosť. V pohode, jasne, ja nechcem spísať sťažnosť. Ja som povedal, že chcem spísať, nie že spísať, ale ja som povedal, že chcem s nimi komunikovať. A ešte jedna vec je, pán príslušník, toto je navádzanie na protiprávne konanie príslušníkov, lebo ja mám právo s nimi komunikovať. Oni, keď vlastne neprídu, tak na nich napíšem sťažnosť, ale s tým súvisí, že to nie je len toto, že on dneska nepríde. Áno, toto by sa nezachoval, že to by nebol trestný čin, ale s tým súvisí, čo okolo toho robili. A teraz ja vám takto poviem. Keď napríklad na internete, na Facebooku alebo na YouTubečku, keď vlastne píšu vulgarizmy, keď sa vyhrážajú, keď mi vulgárne nadávajú, príslušní policajti nekonajú v tých veciach, ako by mali. Ja upozorním na tom YouTubečku alebo na tom Facebooku tých ľudí, že sa dopúšťajú protiprávneho konania. Oni majú len, presne ako ste vy ma pomenoval, majú ma nazvať pane. Ja vás tiež môžem len nazvať ako pane. Ja vás nemôžem nazvať bu alebo hociakým spôsobom, inak sa budem dopúšťať protiprávneho konania. A každý vlastne si má buď vedomý, že vlastne každé protiprávne konanie je, pokiaľ nebude sa baviť slušne tak, ako by mal. Ja si nemôžem dovoliť na neho povedať na niekoho ulici, že ty chu, alebo hociaké vlastne vulgarizmy, hej. Nechcem byť vulgárny, ale títo ľudia vlastne spôsobujú to, že aj v Košiciach teraz v piatok vlastne sa chovali policajti tak, že vôbec neprišli, keď som bol ohrozený na živote a zdraví. A toto oni vidia z odboru kontroly, keďže oni takto sa chovajú, tak aj oni sa tak budú podobne chovať, lebo budú vedieť, že voči ním nikto nespraví nič. A títo youtuberi vlastne, keď sú, oni tiež vlastne, keď si to tolerujú, keď na nich budú vulgárne nadávať, tak nech si to tolerujú. Ja nebudem, každý jeden, ja im to aj odkážem, bude riešený. A viete sám dobre, že keď ja to podám, generálna prokuratúra aj príslušné organizácie, oni nemusia hneď robiť, keď nejde o vraždu, ale každé jedné vlastne slovné zásobnosti a vlastne hociakých ataktov sú protiprávne konania. A postupne to pôjde na tie inštitúcie podľa toho, kto sa individuálne dopustí toho protiprávneho konania. A ja tiež si vyprosujem, aby na nejakom vlastne policajnom fanklube písali o mne vulgarizmy, aby si tam zdieľali moje fotky, čo tam nemajú ani byť. Takisto, aby tam vlastne dávali rok môjho narodenia. A viete, ono keď si všetko posťahujem, ja nemôžem si všetko vlastne videa nehávať do svätého Dindy, kým vlastne nebudú konať. Ja nemám právo vlastne mať na súkromie, ja nemám právo na svoje ochranu osobnosti. To kde je? Vlastne ako teraz by som ja videl, napríklad, že vás by zdieľali a teraz by som dovolil, aby na vás vulgarizmy hovorili. To kde sme? Veď sme v štáte nejakom, kde platia nejaké pravidlá, zákony pre každého, platia to aj pre mňa. Takže prečo ja napríklad vás nekamerujem? Prečo nekamerujem do tváre, alebo aj keby do tváre, čak, ale vás viete, prečo nekamerujem? Lebo vy ste pekná. A tým pádom, keby ste skončila na internete, no tak sú hociaké úchyláci. Tak mohli by ste ešte vedieť, čo robiť. Takže aj už z toho dôvodu by sa mne kameroval nejakú peknú policajtku. Ale tak vám poviem, zase opačne, keď vás niekto uvidí na internete, ja som to veľakrát hovoril, tak majú aj rešpekt. Rešpekt, lebo ja keby som vás zbadal a už viem, že ste policajtka, tak utekám. Pokiaľ mi nič nerobíte, hej, a keby som vás videl vlastne napríklad hoďčo spraviť, hociaký prístupok, ale pokiaľ on mi bude robiť ako Patrik z biče zle, tak samozrejme, keď jeho zbadám, budem vlastne aj ja volať a budem aj ja všetko dokumentovať. A včera bolo presne 2 roky, takže teraz uvidíte, aký delikt sa stane. Generálna prokuratúra so 100% istotou, viem, že vážený pán, ten generálny prokurátor mi dá za pravdu a dá príkaz
protest prokurátora, kde mi zo 100% alebo z 1 000 000% dajú za pravdu, že vlastne Byča aj Kysuckénovo mesto v prístupkovej veci sa chovali nad rámec proti zákone a vedome poručovali. Vedome. A Patrik bude usvedčiť na tom YouTubečku, lebo on nie, že povie, že ja som nevedel. On vedel, lebo tam to aj poukazoval na tom YouTubečku a tam to bude aj písané v tom proteste, že on vedel veľmi dobre. A ten, kto koná, vlastne nejaký verejný činiteľ, aj to je jedno, že to prístupkovo, on zneužíva svoju funkciu, lebo on vedel, ako v tej prístupkovej veci má konať a nekonal. To nie je omylom, to je vedomé. A keď má nejakú funkciu niekto, a on nemá tak rozhodovať, to nie je správny orgán, že rozhodne v tom, že nevedomky. On vedomky. Takže vlastne ja si nenechám. Takže presne viem, že pani, od toho 6.8.2021 som začal takto chodiť každý deň do Bratislavy a každý deň na inštitúcie. A tieto niektoré zložky, ktoré sú napríklad ako na Predmestskej 50, tá inšpekcia ministerstva vnútra, po Kysuckom meste vlastne idú ako pes po udenom, sami to policajti povedali, čo ich aj tam ľutujem niektorých, a polícia Byča tam môže čokoľvek urobiť a tam nikto nebude zasahovať, lebo tam majú blízkeho človeka. Existuje na to dôvodné podozrenie. Takže na tej Byči by som doporúčal, keď chce niekto páchať protiprávne konanie, nejaký policajt, tak sa tam zamestná, ale vlastne tam tá polícia, to ako by polícia nebola. A ja sa 100% stavím, že ten Robert Fico, alebo hoci, ktorí keď prídu do novej vlády, tam budú kamery, minimálne na stálej službe a tam príde ku náprave. Aj teraz v nedeľu som čistil jarok, keď som išiel vlastne od Bratislavy na bicykli a tam je Panna Mária a vlastne taká voda svetená, hej. Čistil som, ľudia to tam vlastne včera bolo zašpinené. Prišli policajti ku mne, normálne autom, čo by tam vôbec nemali chodiť a smiali sa mi do očí. Toto je hanba. Nevadí, už vidím asi pravdepodobne pána advokáta. Typujem, že je to advokát. Mám dobré tipy, aj keď ľudí nepoznám, takže bude to asi tak, že keď neprídu, takže povedzte im, že bude mnohopočetné listy o protiprávnom konaní na odbore kontroly. Jasne. Takže vás si vážim a bodaj by boli takíto policajti, aké ste vy. Majte sa, dovidenia.